Výborne. Veľmi rýchle ukončenie výmeny. Po 45 minútach vyhráva Dominika Cibulková úvodný set 6-3, keď dvakrát prelomila podanie Dominguezovej, bola jednoznačne lepšou hráčkou, diktovala tempo výmien, určovala naozaj charakter tohto zápasu a napriek tomu, že spravila niekoľko zbytočných nevinútených chýb, možno jej výkon hodnotiť veľmi pozitívne a to víťazstvo v prvom sete je zákonitým vyústením toho, čo na kurte vidíme. Hej, je to tak. Tu vidíme aj štatistiku prvého setu. Myslím, že sa dá spomenúť hlavne to, že si Dominika po prvom svojom podaní vyhrala naozaj oveľa viac bodov, ako je súperka. A vidíme takisto, že vyhrala celkovo 33 bodov proti 26, ale dôležité je spomenúť aj to, že získala v tejto štatistike, vidíme vôbec, či tam sú, áno, winery, že má na svojom konte 17 winerov proti trom superkyným, takže tam si myslím, že treba hľadať dôvod, prečo Dominika vyhrala tento set a myslím, že nehrá tenis, ktorý je jej najlepší. Videl som Dominiku určite hrať, ale musíme si uvedomiť, že to je prvý zápas, otvárací zápas tohto Fed Cupového veľmi dôležitého stretnutia a myslím si, že Dominika hrá presne to, čo potrebuje, takže zatiaľ je to v pohode a je aktívnejšia, robí si vtedy, keď potrebuje, si dokáže vytvoriť ten potrebný tlak a vyhrať výmenu, takže ak to takto bude ďalej pokračovať, tak si myslím, že pohodlne vyhrá prvý zápas. Vidíme niekoľko pekných momentov z priebehu prvého setu.